Včera som volal dcere do Talianska. Majú tam výborné počasie. Vnúčka mi povedala, že už vie plávať aj bez kolesa. A zad mi prezradil, že im chystá celodenný výlet na lodi. Ty im telefonuješ, ako keby to bolo zadarmo. Čo plánuješ tento rok šetriť? Namiesto na dovolenku, na faktúru za telefón? Ja si ten svoj radšej do zahraničia ani nezoberiem. Ale čo si? Žiadne šoky za telefónne účty nám už nehrozia. Odkedy sme v Únii, veľa vecí sa zmenilo. No snak, zajtra vyhrám jackpot, čo? A viete, čo sa vlastne zmenilo? To, že sa zrušili hranice, to ste si všimli. Ale oveľa dôležitejšie je, že sme právoplatným členom Únie. Že sa o nás Únia stará. A že vďaka nej môžeme veľa zmeniť. Neurozte sa, mladý pánku, ale ja si myslím, že sú to len také politické rečičky. My sme príliš malý štát, u nás sa nič nezmení. Myslíte? Slovenská republika sa stala členom Európskej únie 1. mája 2004. Naše členstvo zmenilo mnohé oblasti spoločenského, ekonomického i politického života. Zásadné eurointegračné ambície sme naplnili vstupom do Schengenu a eurozóny. Únia sa však týka aj nášho každodenného života. Či už ide o rozvoj našich miest a regiónov prostredníctvom eurofondov, alebo o rôzne projekty pre mladých, podporu vedeckého výskumu, postavenie žien v spoločnosti i rôzne aktivity pre seniorov. Týka sa to všetkých členských krajín. Rozhodnutia Bruselu môžeme ovplyvniť aj my na Slovensku. Občania Slovenskej republiky patria k eurooptimistom. Až 68% Slovákov považuje Úniu za dobrú vec. 71% Slovákov Únii dôveruje a rovnaké percento dôveruje aj Európskemu parlamentu. Čo nám chýba, je väčšia angažovanosť občanov na správe európskeho projektu a aktívnejšia účasť na voľbách do Europarlamentu. Prečo sú voľby také dôležité? Aby nás v Únii bolo počuť prostredníctvom našich volených zástupcov. Znie vám to stále teoreticky? Poďme sa pozrieť na fakty. Európska únia podporuje v každej členskej krajine viacero oblastí. V ekonomickej je to jednotný trh a jednotná mena. V oblasti práva je to dohľad nad dodržiavaním ľudských práv, spolupráca prokuratúr, polície a hraničných kontrol jednotlivých krajín. Ďalej je to rozvoj poľnohospodárstva, energetiky, infraštruktúry, regiónov a životného prostredia. Alebo podpora projektov z oblasti kultúry. V roku 2013 sa tak vďaka nej stanú Košice Európskym mestom kultúry. Vďaka Európskej únii sa podarilo presadiť niektoré zmeny, ktorých výhody ste už pocítili nielen finančne, ale aj na úrovni ochrany spotrebiteľa. Viete, ktoré to sú? Už dnes šetríte napríklad na roamingových hovoroch či prehľadnejších bankových službách. Nakupujete online a cestujete lietadlom bez zbytočných komplikácií. A aj vďaka systému RAPEX sa vaše deti hrajú s bezpečnými hračkami. Za lacnejším telefonovaním zo zahraničia nehľadajte žiaden háčik. Ide o jednu z aktivít súvisiacich s prísľubom bezhraničného jednotného trhu. V súčasnosti tak ušetríme až 60% oproti situácii spred júla 2009. Po júli 2009 platí rovnaká maximálna eurotarifa na SMS správy, telefonovanie i dátové služby v zahraničí pre všetkých v rámci Únie. Cena SMS správy klesla z 30 až 75 centov na jednotnú maximálnu hranicu 11 centov. Maximálna hranica ceny za telefonovanie v zahraničí je 39 centov za minútu na odchádzajúce hovory a 15 centov za minútu na prichádzajúce hovory. Vždy platíte iba sekundy, ktoré prevoláte. A prečo? Aby sa vám, teda Európanom, ľahšie cestovalo a efektívnejšie podnikalo. Ďalšou z bezprostredných zmien je sprehľadnenie služieb pre zákazníkov bank. Pamätáte si ešte na ťažko pochopiteľné informácie o bankových produktoch a službách, či problémy s poskytovaním poradenstva? Až 66% analyzovaných bank malo nejasné bankové poplatky, dokonca pre odborníkov, ktorí pripravovali pre Európsku komisiu správu o bankových službách. Jednotný trh má slúžiť nielen firmám, ale aj občanom. Preto Únia žiadala zvýšiť úroveň bankových služieb, ale aj úpravy predražených poplatkov za maloobchodné služby. Pri jednotnom trhu ešte chvíľu zostaneme. Vďaka nemu sa rozšírili aj možnosti online predaja.
Túžite po topánkach priamo z Paríža, hodinkách z Nemecka či DVD prehrávači z Anglicka? Bez cestovania? Všetko dnes bez problémov vyriešite cez internet. Ale aby bol nákup skutočne bezproblémový, zaviedla Únia smernicu, ktorá upravuje spoločné práva a povinnosti spotrebiteľov i predajcov všetkých členských štátov. Vďaka nej máme garantované nielen právo odstúpiť od zmluvy, ale aj ochranu pred zavádzajúcimi ponukami. Monitoringom už prešlo napríklad 400 stránok spoločností predávajúcich letenky prostredníctvom internetu. Až 137 z nich uvádzalo zavádzajúce informácie o cenách alebo používalo nepoctivé obchodné praktiky. Na základe upozornenia od Európskej únie väčšina spoločností chyby napravila. Ďalšie informácie nájdete na tejto webovej stránke. Práve letecká doprava je oblasťou Európskej únie, kde počet cestujúcich neustále pribúda. Trend má samozrejme svoje plusy aj mínusy. Narastá aj počet sťažností na letecké spoločnosti a služby, ktoré poskytujú. A práve preto Európska únia posilnila práva cestujúcich leteckou dopravou. Ak si letecká spoločnosť neplní svoje záväzky pri meškaní lietadla, odmietnutí vášho nástupu na palubu alebo zrušení letu, nahláste sťažnosť príslušnému štátnemu dozornému orgánu. U nás je to Slovenská obchodná inšpekcia. Vďaka Únii sa zmodernizovali aj 20 rokov staré predpisy o hračkách. Je to tovar, na ktorý platia zvlášť prísne pravidlá. Dozorné orgány v každej krajine sú zodpovedné za dodržiavanie bezpečnostných požiadaviek na výrobky. Napríklad i na tie pochádzajúce z Číny či Spojených štátov. Základné požiadavky na hračky sú zákaz použitia karcinogénnych chemických látok, zníženie obsahu olova a ortute, uvádzanie bezpečnostných informácií, označenie hračiek obsahujúcich malé magnety. Aby bola kontrola čo najefektívnejšia, vznikol varovný systém nebezpečných výrobkov RAPEX. Vďaka nemu sa tieto výrobky ihneď stiahnu z predaja v rámci celej Európskej únie. Ako sa teda Európska únia dozvie o našich potrebách? Jednoducho. Prostredníctvom našich volených zástupcov. Europoslanci, ale aj ministri, ktorých si volíme, sa v Bruseli a v Štrasburgu zúčastňujú na každom rozhodnutí. Ich prostredníctvom sa na nich zúčastňujeme my aj vy. Európska únia bude taká ako jej politická reprezentácia a my jej občania. Preto budúcnosť únie závisí od každého z nás. Z toho vyplýva, že byť v únii sa nám vlastne oplatí. Z toho skôr vyplýva, že byť členom únie nie je žiadna lotéria. Znamená to, že únii záleží aj na vašich potrebách. Tak čo? Vezmeš si mobil, keď pôjdete v lete k moru? Že váhaš. Pošlem ti fotku z každej pláže.